Gnochy. Zostań. Gnochy. Už to držím iba na jednom prste. Ona konečne pochopila, že čo od nej chcem. Liana, k nohe. Vždy, keď sa človek zastaví a pes sa musí zastaviť. Vidíte, že je úplne na... Letí vták okolo. Je úplne na voľnom vodítku. A stojí. A čaká, či sa ide cez cestu, či sa nejde cez cestu. Čaká, čo sa bude diať. A teraz jej dám povel. Lili, voľno! A odchádza od nohy. Ale stále sa ma drží. Čikovná. Áno. Áno. Lili. Ne, neskáč. Sadni. Lili. Sadni. Fešanda. Ty si šikovná.